Králika, ktorý ale neprešiel cez Simona Cabrala. Ristovský zatiaľ trošku osamotený na hrote útoku, nie je príliš viditeľný, ale teraz sa snažil založiť útočnú akciu. Tak vysúva Cabrala, toto je dobrá pozícia pre Brazílčana na pravej strane. Cabral ešte prihráva Ristovskému, ten prichukáva Cabralovi, dobrý strelecký pokus, ktorý míňa Petrášovu bránu. Od Jema, podľa rozhodnutia arbitrov. Ristovský, šikovná petička na Mikoviča. Bamidele už je v pokutovom území, Bamidele. Ristovský, pekná petička na ja. Braných zásahov, dobré návraty aj ofenzívnych hráčov smerom dozadu. Bez gólu sa ale boduje pomerne ťažko. No a teraz navyše Trnava môže pridať svoj tretí gól v zápase. Simon Cabral. Ramón Tarla kontra. Ristovský. Esperando a que lleguen socios, porque estaba más solo que la una. Al final despeja Enrique Clemente, que no quiere problemas. Wilsonovi už Konvalius. A ten sa nedostal ďaleko, respektíve neprepasíroval loptu na Galiu. A teraz zaujímavá možnosť sa črtá na pravom krídle pre Lukáša Fabiša. Ten ešte udrží loptu na hracej ploche a môže následne opäť centrovať. Nachádza Ristovského. Tá lopta k nemu preskackala cez Mihála, čo možno samotného útočníka aj trochu prekvapilo. No a teraz Izak Muleme. A tá tretia už bola navyše. Ristovský. Šimončič. Posúva na ľavú stranu, kde je Chobo. Váhan po striedaní hneď stratil loptu a šanca pre Nitru skórovať. Akcia 4 proti. No a sme teda zvedaví, či Ristovský bude úspešný. Ristovského strela krásne zapadla do pravého horného rohu. A preto je tu pozícia pre Milana Ristovského. Ten má proti sebe iba Mesíka. Ristovský versus Mesík. Ristovského krásny gól! 39. minúta. Ristovský prenechal loptu. Ešte prihrávka, ale príliš čitateľná. Na rozohrávku. Napokon ale volil priamy center, tak aby mu lopta neušla za čiaru. Napokon z toho de facto môže ťažiť Nitra, ktorá ide dopredu Gatarič. Ale po ľahký zastavený Demarko. Po kvalitete neznám, kakva im je liga, to što im je liga, takovu klubu imat, no... Osepak da kažem, iz Farske Ostrovice, nikogaš nemali.